Dobrý deň, vítam vás v tomto videu. Dneska si otvorím 3 vajíčka z nového updateu Dinosaury. A tu mám prvé vajíčko, čo vypadne. Čo to je za velikantná? What the fuck? Ďalšie. Raptor. Neviem prečo ho držím za nožičku, ale dobre. Dosud neskôr. Ďalší Raptor, ale väčší. Tu máš pračeka. Si sa vám video páčilo, tak dajte odber a like, čau.